No, čaute ľudia. Mám tu nejaké informácie o mojom kanáli a nielen to, a dneska si môžeme zahrať aj nejaké hry. Teda môžeme, no dobre, to je jedno. Teda prepáčte, že takto asi budem začínať tie videá, áno, že tu budem mať moju obrazovku, ono je mi to ľúto, ale pokúsim sa nájsť ešte nejaké aplikácie, ktoré by umožňovali začať štart už po vlastne zapnutí aplikácií, dajme tomu, ktorých ja chcem, že skrátka budeme to robiť tak, pokúsim sa, že si nájdem aplikáciu, ktorú chcem hrať, alebo čo ja viem, hoci čo s ňou robiť a vtedy až keď budem mať otvorenú, z toho zapnem, aby ste nemuseli vidieť toto, ako všetko zapínam, pretože ono je to skrátka nudné a nebaví vás kúkať na tak dlhé, ako dá sa povedať, intro. No a teda máme tu také nejaké informácie o mojom kanáli, že dajme tomu, dneska pokúsim sa vydať nové video, áno, vlastne nové video na Lane Airlines, bude to o nejakom lete, ešte neviem presne akom, ale získam si na to informácie, ináč mohli by ste hlasovať v komentároch, že dajme tomu o akých letoch, akých prípadoch leteckých by ste chceli počuť, dajme tomu v budúcnosti. A takže tak. No a my môžeme zároveň zahrať Rivals. Áno, budem mať vypnutý zvuk, potom si ho zapnem, aby ste počuli. No a taktiež sa ešte ospravedlňujem za to, že vlastne grafika u mňa proste není úplne najlepšia a taktiež mi to možno bude trošku sekať, áno. Ono to nie je kvôli tomu, že natáčam, ale kvôli tomu, že ja mám dobrý telefón, ja mám Xiaomi Redmi C13 a ono to je fakt, že dobrý telefón, ale neviem prečo, ale hrozne mi seká a on preto ma nikdy nepadal. No dobre, to je jedno. Skrátka, že možno bude nejaké bugy. No, a teda pokúsim sa dneska vydať to video, ale čo ma moc teda neteší, je to, že vlastne kamarát v škole povedal, že jemu neviem kanál. Niečo sa proste seká, áno, ale to mi je ľúto a preto by som sa ja vás chcel opýtať, dáme to na to, že vám to neviem seká, áno, alebo či vy s tým nemáte nejaký problém. Ja viem, že furt za to ospravedlňujem, ale ja hrozne kašlem. A ja vás tým prerušujem v hovoroch. Áno, akože keď vám rozprávam niečo, takže prepáčte, no super, do prdele. Takže akože dneska vydám to video a dúfam, že vám to pôjde kúknúť a zatiaľ ako moje videá, lebo ja mám vlastne, ináč to som ešte nespomenul, ja mám takého jedného, ako keby, fanúšika, to je môj vlastne jediný fanúšik. No dobre, proste mám jediného fanúšika. On sa volá, zabudol som. Nie, robím si srandu. No, volá sa, viem, že registrácia bola pred 2 týždňami, takže je tu vlastne na YouTube nový a vyzerá, že ja som bol jeho prvá voľba na YouTube, keď prišiel, takže za to si veľmi som vďačný, ale super. Som za to veľmi vďačný. Volá sa Leo Gabík, alebo Leon. Počkajte, ja vám ho potom ukážem, áno. Je to
proste, už sa na ten ty pixely. Leo Gabi, Gabr. No, ja to tu radšej nebudem vyslovovať úplne, že na typ. Radšej si to pokyniem presne. No a teda on je môj on je vlastne môj najväčší fanúšik, sa dá povedať. Ale ono... ja som chcel povedať, že on je tu so mnou od začiatku. Vlastne nedá sa to tak povedať, áno. Pretože on mi dal odber, aj som to spomínal v komentároch kvôli tomu, že chce vidieť ten kanál s tými lietadlami. A vidíte, najlepšie je na tom to, že ja som urobil ten kanál s komentármi a ďalšie, každý ostatný tam má odber okrem mne. Ale ja samozrejme nemusí ako, možno, že není na tom YouTube závislý ako niekto iný. Áno, takže ja nič nehovorím, som nevám. Ale tie moje videá ohľadom nového YouTube kanálu vlastne tak mám zliadnutí, ale však ako samozrejme nie, každé video musí mať hneď proste veľa zliadnutí, no ale že viete čo, ako ja som ten kanál vytvoril kvôli tomu, že pre vás, ako aby ste sa mohli kúknúť na to zrážky, ale ako vidím, že to nemá moc popularitu u nás na československej scéne, ako ja neviem. Tomu niektorú youtuberi veľmi, ale to robia. Ja som si zobral vlastne akože len príklad od ostatných youtuberov, ktorí to robia, že nie každého to zaujíma, ale najmä tomu mňa lietadla zaujímajú, hej. Ja lietadla vlastne milujem a preto som sa rozhodol, že by som vám dal vedieť, že keby ste na to také nejaké video chceli, takže dajte mi vedieť, že ja to kľudne urobím. Proste ja urobím všetko pre môj YouTube kanál, ako ne všetko, ale to čo bude, no skrátka, že keby ste niečo čo chceli, ja neviem, čo vás môže baviť, tak napíšte mi, lebo ja sa snažím robiť všetko pre môj kanál, ale vidíte. Nemá to moc tu. Nemá to moc popularitu. Ale však som začínajúci youtuber, áno. Nečakám, že budem mať hneď veľa odoberateľov. Ale ja vám potom chcem ukázať ešte jeden profilový účet na Robloxu, ale aj na YouTube. Ten vlastne účet má 330 odoberateľov a chcem vlastne niečo vám povedať o ňom, pretože, no uvidíte prečo. Takto si robíš srandu. To jak a, no dobré. Proste, čo si budeme. Chcem vám ukázať ten jeden profilový účet. Ja pre istotu skontrolujem, či mi to natáča. Ja dúfam, že áno. Áno, natáča mi to, to je dobré. Takže pozrite sa. YouTube, no. Máme tu tento YouTube kanál, na ktorý by ste si určite mali dávať pozor. Volá sa Tommy How a má 438 videí. Ja samozrejme nič ako necením, áno. Proste ja tento kanál nepochopím. Áno, vidíte, má tu všetky videá z Minecraftu. Jedno video si od neho môžem kľudne kúknuť. No, dajme tomu, kúkneme si jeho najnovší short. Takže môžete si predstaviť niečo pod takouto tvorbou. No ale teraz dám tomu jeho najpopulárnejší short je toto. Áno. No.
Ja to neviem ani, ako to mám komentovať. No a tento účet vás možno zabaví, ako dám toto video, super. Tým na tlačidlo chatu otvorte chat. Tip. Ťuknutým na tlačidlo chatu otvorte chat. Zobrazenie hráča. TNT. Tip. Ťuknutým na tlačidlo chatu otvorte chat. Áno. Proste postaví obrovskú vežičku TNTčík, áno. A to je proste všetko. No, a preto vám hovorím o tomto YouTube a nie len YouTube, ale aj o Roblox účte. Ja to nebudem ukazovať jeho identitu, áno. Pretože ono vlastne nejde to z jeho videí nejako vlastne najavo ani, no proste keby ste sa kúkli na tento YouTube kanál, povedete si tu, že je to pravdepodobne začínajúci YouTuber, ako začínajúci, skrátka YouTuber, ktorý točí content pre deti. No, to síce áno, ale nezistili by ste z toho určite to, že má na svedomí pár skemov, síce nie o Robloxi, ale to celé vysvetlím. Tento daný človek, proste Tommy Hau, Tomáš Bigas 6947, tak skemuje ľudí, áno. Ja som sa to začal rozhodnúť riešiť, pretože on skemuje Still a Brainrot, áno. Skemuje Still a Brainrot o nejaké tie postavičky, alebo čo to tam je. Ja to, poviem pravdu, hrával som to, ale už nehrám, pretože proste preto. A on teda skemuje ľudí nejakých vo Still a Brainrot. No a ako, viete čo, mne by to bolo jedno, ale on skemoval aj pár mojich kamošov dobrých a ja to nechcem nehať tak, no ale proste predstavte si tie deti, však ako pre nich to je ty kokos polovica života, hej, a oni sú z toho potom smutné, no ako proste rozhodol sa to riešiť a každopádne upozornenie by mi nič nedalo ani nezobralo. To znamená, že pozor na tento YouTube účet Tommy Hau, akože to vám je na nič, áno, ale dáme tomu na Roblox účte, na ten si dávajte hlavne pozor. Ja vám to ukážem, volá sa Bravo Stars Kenny 19. Áno, toto je jeho YouTube účet, Roblox účet, Sammy Spider. No, áno, toto je jeho teda účet, dávajte si na pozor. Prvým menom Brawl Stars Kenji, teraz prezývaný Sammy Spider, no a teda má 614 connections, takže aby ste si to nejak vedeli rozoznať, pretože však tých Sammynov je na Robloxu hrozne veľa, no takže tu máte jeho meno a na neho si teda presne dávajte pozor. No a to je také, čo som vám chcel povedať. No a teda ja teda idem natočiť to video, idem si získať nejaké zdroje a teda natočím to, takže nezabudnite kúknúť na môj kanál a teda asi zatiaľ čau. Áno, musím to ešte takto zrušiť, myslel som, že bude krásne ukončenie, ale nie. Musím to skončiť takto.